Toto je príbeh o tom, ako mi posledný ročník na strednej škole zničil život a o tom, ako film, ktorý som natočil, bol taký mizerný, že niekoho zabil. Práve mi volala Denisa Kušnerová a Rachelina mama. Rachel diagnostikovali leukémiu. Obyčajný tínedžer. Nestojím o tvoj hlúpy súcit. Nesprávne si to pochopila, som tu len preto, lebo ma do toho dotlačila moja mama. Dobre, Ešte horšie. Jeho najlepší kamoš. Čo spolu robíte? Točíme filmy. A ich priateľstvo. Natočíte film pre Rachel. Ktoré dokáže... Milé, že to pre teba tvoj chalan robí. Určite ťa miluje. Ale oni nie sú frajeri. Aj zachrániť život. Nikto nikdy nevynaložil toľko úsilia, aby mi urobil radosť. Ja, Earl a dievča na zomretie. V pondelok o 20:45 na Pluske.